zna się na chudzi sporo. Keby sa dalo vyliesť spod iného kameňa, v garderobe prírody cítiť sa uliatou. Nie. Nebolo možnosti vyberať. Som, kým som, s tými istými predkami. Takže si bude 12 žien. Tento extrakt vlievam do slovenskej vody. Tak to voňa vo mne hovoria. Oni len chlopia. Aby si voňala. Aj ty. Dobre. Dierovky, ktorú veľa, veľa ľudí ľudí a s ktorou sa preslávi. Ďakujem krásne. Keď sa máme s kým tešiť. Jestli se blíži cíli, kvôli zbýva víry, kam znovu schodidla, co hodne.